myslím si, že najlepšie sa vyrábajú tie veci, ktoré potrebujeme a ktoré chceme. Ja mám teda osobnú skúsenosť, mám mamu, ktorá má Alzheimera a teda je doma a potrebuje starostlivosť. A v podstate riešili sme priebežné veci, ktoré s tým súvisia, ja neviem, od opatrovateľky cez, najskôr teda sami. Zistili sme, že nie je všetko také jednoduché a treba k tomu aj najskôr teda sa pohybovala sama, ale častokrát sme našli v špajzi veci, ktoré patrili niekde inde, častokrát nám začala utekať a my sme nevedeli, že kde a hľadali sme ju. Tak som si povedal, že no dobre, tak dokážeme stopovať kufre, lebo to pípa, tak som si povedal, že ja budem stopovať mamu. Hej. Na to sme našli žiadne zariadenia, tak sme si povedali, však skúsme to vyvinúť a to je vlastne tá cesta. A z jednoduchého zariadenia sa stal trochu väčší systém, pretože sme zbierali informácie od vás, od vašich kolegov, od ľudí, ktorí prichádzajú do styku s takýmito problémami. A zrazu z toho vznikali myšlienky, ktoré vlastne presiahli ten pôvodný zámer. Kolegovia vám odprezentujú riešenie tak, ako je v súčasnosti hotové. A ja by som dneska mohol povedať, že sme na konci. Ale my sme na začiatku. Lebo síce máme riešenie, ale my to riešenie potrebujeme dostať k ľuďom a bolo by fajn, keby to riešenie začalo fungovať a pomohlo v práci. Ja viem, čo potrebuje moja mama a máme tam dneska opatrovateľky, ktoré chodia a narážame napríklad na problém, že opatrovateľka potrebuje ísť do lekárne a mama zostane sama, potrebuje si odskočiť na vecko, to je nakúpiť, poobedy a podobné veci. A mama je bez dozoru. Ona nevie, čo je s ňou tých 15 minút. Takže toto sú všetko praktické veci, ktoré ešte od vás budeme potrebovať radu, že čo s tým, ako to nastaviť, aby to fungovalo dobre. Dneska je téma umelá inteligencia všade. Podľa mňa umelá inteligencia opatrovateľskú službu nenahradí, ale všetci nám to tvrdia, že umelá inteligencia je zázrak. Takže preto hovorím, my sme dokončili časť a teraz sme na začiatku a budeme hľadať cestu, ako pomôcť vám a pomôcť tým ľuďom, ktorí sú aj doma sami, hej, a kde ja ako dieťa chcem vidieť, že čo je s tým mojim rodičom. A to by mala byť tá pomoc. Ďakujem, že ste prišli a teším sa, čo vlastne aj niekoľko vie ukázať, že čo sme urobili. Lebo ja to neviem. Tak ja vás tu tiež všetkých vítam a ďakujem, že ste si našli čas a prišli. Ja vám poviem vlastne o projekte. Oversen je súčasťou výzvy, ktorá bola BIM 01 z množských fondov a vlastne boli tam dve témy. Prvou témou boli zelené inovácie v priemysle a druhou témou boli práve technológie pre pomoc starším ľuďom, ktorí žijú sami. Či už to boli nejaké inteligentné riešenia, lekárske pomocky, na domáce použitie, špeciálne textily a tak ďalej. My sme vlastne sa rozhodli aj na základe toho, že pán Konateľ nespomenul, ale takýto projekt, respektíve takúto myšlienku naša spoločnosť rozvíjala už dávnejšie. Bolo to postavené na kamere, na ďalkovom ovládaní zámkov a vlastne ten projekt skončil v šuflíku. A my sme niekedy v 2020 prišli do styku s takou technológiou. Bola to fínska technológia, kde vlastne ona určovala interiérovú polohu na základe Bluetooth signálu, to o tom mám povedať potom kolegovia viac. A vlastne skrsla myšlienka oživiť takýto projekt. Ja som ten projekt napísal s tým, že nastali tie zmeny, chceli sme tam mať tú technológiu, proste boli tam dva scenáre, kde to bolo iba in-out alebo full house, tak sme to volali. Ale počas riešenia projektu, počas implementácie sme zistili, že keď sme si robili nejaký hĺbší prieskum, ktorú sme zistili, že tá technológia je, čo sme mali pôvodne v úmysle využiť, je zbytočne drahá, zbytočne komplikovaná a proste pre účel, ktorý sme ju my chceli použiť, sa dajú nájsť aj vhodnejšie riešenie. Keďže tento projekt je vlastne výskum, takže počas toho obdobia myslím, že to je 22 mesiacov projekt trvá, do konca apríla, tak došlo k určitým zmenám, aj keď výsledok je ten, ktorý sme chceli.
Ďalej by som spomenul, že tento projekt je vlastne financovaný z grantov Norska a štátneho rozpočtu, spolufinancovaný z grantov Norska a štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. A za to ďakujeme aj zástupcov agentúry, aj Norského kráľovstva, ale oni tu bohužiaľ, ako pán František dneska nie sú, nemohli prísť. Takže vlastne Oversen je zameraný na to, aby pomohol ľuďom, starším ľuďom, ktorí žijú sami doma, ktorí zatiaľ nechcú alebo nemôžu byť umiestnení v nejakom zariadení. A tých ľudí je na Slovensku celkom dosť. A hlavne Slovensko je v tomto špecifické, že u nás my starneme. A ako starne aj celá Európa, my starneme. Ale keď si len hodím nejaké čísla, nebudem vás nudiť statistikami, tak na Slovensku je vlastne 16% našej populácie starších ako 65 rokov. To je celkom dosť a to číslo sa neustále zvyšuje. Keď sa pozrieme ako na Európsku úniu ako celok, to percento je tam nižšie ako celok, je to menej ako 16%, ale tých ľudí, ktorí žijú aktuálne sami nad 65 rokov v celej EU, je vyše 29 miliónov. Čiže ten trh je obrovský a preto my chceme na trh priniesť riešenie, ktoré pomôže práve takýmto ľuďom, ktorí sú ešte mobilní, vedia byť sami, ale ich blízky sa o nich boja a chcú mať nejaký nástroj, pretože nemajú čas ich dennodenne chodiť kontrolovať. Chcú mať nejaký nástroj, kde sa vedia vzdialene pozrieť, či je všetko vlastne s tou dotknutou osobou v poriadku. Ja teraz asi odovzdám slovo kolegom, ktorí prejdú na technickú časť riešenia. To riešenie má softwarovú a hardwarovú časť, takže Marek, prosím, poď. Ďakujem vám. Takže ja vás tu vítam, moje meno je Marek Kolínsky, ja som vlastne architektom tohto riešenia, tak budem sa vám snažiť čo najjednoduchšie predstaviť vlastne hardwarovú aj softwarovú architektúru tohto riešenia a dúfam, že nepôjdem do nejakých príliš technických detailov, keď tak ma zastavte. Boli tu tie veci už viac menej naznačené, čiže naše riešenie predstavuje relatívne komplexné riešenie, ktoré je postavené na takých troch ako keby základných témach. Jedna je teda možno tá, z ktorej sme vychádzali, a to je to, že asi všetci poznáte GPS, tí, ktorí ste prišli autom, asi viete, čo je navigácia. Jednoducho existuje nejaký polohovací navigačný systém v exteriéri, ktorý všetci využívame, ale niečo podobné v interiéri v podstate nie je možné, lebo tie signály z tých satelitov sa sem nedostanú. Ale existujú technológie, a už tu bolo spomenuté Bluetooth, ktoré niečo takéto umožňujú dosiahnuť aj v interiéri. To znamená, našim takým hlavným cieľom je ako keby vyvinúť interiérový polohovací systém. Aby sa s tým riešením dalo nejako príjemne pracovať, tak v dnešnej dobe samozrejme väčšina riešení, ktoré používate, sú riešenia prístupné cez webové aplikácie alebo cez mobilné aplikácie, čiže všetci asi máte internet banking, ktorý doma používate, takisto máte možno internet banking aj v mobile, čiže sú to koncepty, ktoré sú bežným ľuďom už relatívne známe a naozaj sa s nimi stretávame v každodennom živote, čiže cieľom je ako keby presne tento istý používateľský experience alebo tie skúsenosti preniesť aj v kontexte našej aplikácie. A čo už bolo tiež spomenuté, tak nemám teraz na košelu, ale keby som ju nemal, tak mám tiež na ruke smart hodinky, to znamená nejaké inteligentné nositeľné zariadenie, ktoré v dnešnom dobe už v podstate zaplavujú trh. Tie zariadenia sa stávajú stále inteligentnejšie, rozumnejšie, začínajú ako keby preberať čoraz viac funkcionality a umožňujú nám teraz vlastne ako keby do toho nášho ekosystému dostať čoraz viac dát. Čiže bolo spomenuté, že jednou z našich ako keby ambícií bolo takéto zariadenie vyvinúť, takže vlastne v rámci tohto projektu sme aj vyvinuli vlastný hardware, vlastné zariadenie, ktoré vlastne je presne ako keby takýmto typom zariadenia. Potom už samozrejme o nejakých hardwareových detailoch povie kolega Marek. Tu vidíme nejaké také 4 základné piliere vlastne toho nášho riešenia, alebo môžeme si povedať ako keby služby. Prvá taká asi najzaujímavejšia samozrejme je monitorovanie samotných životných funkcií alebo vitálnych funkcií, to znamená, ako som povedal, tie bežné nositeľné zariadenia vedia snímať puls, saturáciu, už tie moderné dokonca vedia napríklad aj hladinu cukru v krvi, alebo za chvíľku to tak bude, čiže naozaj sa ako keby aj v tomto smere ten svet veľmi rýchlo vyvíja. Čiže naším cieľom je naozaj vytvoriť otvorenú platformu, preto hovorím otvorenú, aby sme presne vedeli tie naše zariadenia, ktoré vyvíjame, rozširovať, prípadne doplňať do nejaké ďalšie, ktoré už na trhu existujú a jednoducho zbierať
pre toho klienta čo najviac informácií, ktoré potom vieme nejakým spôsobom korelovať a vieme s nich vlastne vyhodnocovať nejaké neštandardné situácie. To znamená, asi nie je pre nás až také zaujímavé, že tí naši seniori, ktorých monitorujeme, majú v dobrom stave tep alebo saturáciu krvi. Skôr nás zaujíma, že tá saturácia je nízka, to znamená, že potrebujeme nejaký systém, ktorý jednoducho vyhodnocuje neštandardné situácie, čiže situácie, ktoré sa vymýkajú nejakej norme. To, v čom sme možno naozaj taký jedinečný, je tá ďalšia časť, to je tá samotná lokalizácia v priestore. To znamená, že my na základe toho, kde sa tie hodinky alebo tie nositeľné zariadenie v priestore nachádzajú, vieme určiť s nejakou presnosťou, nie úplne vysokou, ale dostatočnou, nejakú oblasť v tom monitorovanom priestore. To znamená, že vieme naozaj uplatňovať také prípady použitia, ako zakázať používateľovi vstupovať do nejakých priestorov, alebo naopak byť informovaný o tom, že ten používateľ nejaký priestor opustil. To znamená, že môžeme naozaj riešiť to, že keď chceme, aby používateľ bol dlhodobo ako keby prítomný v tom priestore, ale chceme, aby napríklad raz za deň mal hodinovú vychádzku, tak jednoducho vieme ten systém nastaviť tak, aby toto bol ten bežný scenár, ale v prípade, že opustí ten priestor mimo tú hodinu, ktorú má na to určenú, tak bude tá osoba, ktorá robí ten dohľad, alebo ktorá sa o tú osobu stará, notifikovaná, a to je práve tá posledná časť. To znamená, aby ste nemuseli do toho riešenia alebo s tou aplikáciou neustále pracovať, tak vlastne ona dokáže fungovať aj v nejakom pasívnom móde a jednoducho v prípade, že nejaká tá výnimočná situácia nastane, tak dostanete či už do mobilnej aplikácie alebo do webovej aplikácie tzv. Notifikáciu o tom, že sa niečo deje a že treba vyvinúť nejakú akciu. Opäť sa jedná o taký štandardný prípad, to znamená, ak máte mobily, poznáte, že chodia také tie klasické notifikácie, že vám niekto vybral z účtu peniaze, alebo že treba zaplatiť nejaký účet a tak ďalej. Čiže sú to také bežné koncepty, ktoré poznáte, ale vlastne našou ako keby inováciou alebo novou je to, že sme vlastne tieto koncepty dali dohromady, vyvinuli riešenie špeciálne určené na podporu seniorov a ich ako keby pohodlného života aj v starobe. Ako to riešenie potom vyzerá, čiže to asi v takej jednoduchosti, ako sme povedali, máme nejakých ľudí, osoby, ktoré majú vlastne na sebe tie nositeľné zariadenia. Môžu to byť seniori, to je ako keby prioritná skupina, pre ktorých sme cielili túto aplikáciu alebo toto riešenie, ale v princípe to môže byť hociaká iná osoba, ako kolega, keď bude ukazovať ukážku, tak to môžu byť napríklad aj deti, ktoré sú veľmi podobné. Čiže majú na sebe nejaké nositeľné zariadenie, ktoré teda snímajú nejaké metriky, každé zariadenie nejaké iné, to už záleží na tom, že aký konkrétny príklad potrebujete. Ako sme spomenuli, tie zariadenia fungujú na základe tzv. Bluetooth, nechcem ísť do nejakých detailov, je to nejaká technológia, ktorá je určená na prenos údajov, ale keďže tie zariadenia majú relatívne malú batériu, tak sú optimalizované na veľmi nízky výkon a tým pádom majú relatívne nízky vyžarovací výkon, keď to tak poviem. Čiže na to, aby sme pokryli nejaký bit takýmto signálom, je potrebné do toho priestoru, ktorý chceme monitorovať, zaradiť nejaké ďalšie zariadenia. My ich nazývame príjimače, sú to tie dva, potom kolega vám o nich povie bližšie detaily, ktoré nám umožnia ako keby transformovať ten Bluetooth signál zjednodušene povedané do Wi-Fi, to už niečo, čo poznáte, čiže našim predpokladom je, aby ten priestor, v ktorom prebieha to monitorovanie, bol pokrytý Wi-Fi signálom, čiže nejakou klasickou Wi-Fi sieťou, ktorú väčšina domácností má. A jednoducho je potrebné potom v tom byte rozmiestniť nejak rozumne, to si tiež môžeme potom neskôr povedať v tej diskusii, sadu príjimačov, tak, aby sme ten priestor mali jednoducho celý pokrytý a vedeli z tých zariadení tie samotné hodnoty snímať. Na to, aby sme vedeli snímať tie metriky, nám stačí možno jeden príjimač, keď máme dostatočne dobrý priestor. A na to, aby sme vedeli vypočítavať tú polohu v priestore, už ich potrebujeme trochu viac, lebo funguje to podobne ako GPS, to znamená, potrebujeme prijímať ten signál z viacerých miest a nejakou matematikou vypočítavať vlastne približnú polohu niekde medzi tými prijímačmi. Čiže ten počet tých prijímačov, koľko potrebujete do nejakého konkrétneho priestoru, záleží vždy od toho prípadu, čiže môžeme si to potom pre konkrétne prípady prejsť. Je to 1 až
niekoľko, v tých úplne najkomplexnejších scenároch to môžu byť možno desiatky, ale to už musia byť naozaj veľmi veľké priestory. Dobre, čiže máme pokrytý teda ten náš priestor týmito príjimačmi. Čo sa ešte ale občas stáva, alebo napríklad u mňa doma pravidelne každý mesiac, že Wi-Fi pripojenie, teda internetové pripojenie sa stratí, pretože operátor robí nejakú údržbu. Ak by v tomto momente nastala nejaká výnimočná situácia, tak by mohlo dojsť k strate toho, že tá informácia nastala, preto je potrebné do toho priestoru zaradiť ešte jeden komponent, a to je tá krabička tam na kraji, my ju voláme, že brána. A ona vlastne robí ako keby nejaký medzikrok, medzikomponent medzi tým našim riešením, ktoré je umiestnené v cloude a tými samotnými príjimačmi. A práve jedno z tých základných funkcionálít alebo vlastností tej krabičky, tej gateway, je, že si ukladá alebo udržiava vlastne všetky tie informácie, ktoré nemohli byť z nejakého momentu v danom momente odoslané do toho internetu. A okamžite, ako sa to internetové spojenie nadviaže, tak sú tie dáta okamžite poslané do riešenia a používateľe sú notifikovaní. Čiže toto je vlastne tak v rýchlosti ako keby tá povedzme hardwareová infraštruktúra, ktorú je potrebné zabezpečiť v tom monitorovanom priestore. A teraz ešte v rýchlosti si povedzme, že vlastne ako to vyzerá v tom cloude. Čiže v prvom rade, prečo sme sa rozhodli pre cloud. Je to práve to, čo spomínal už kolega, že nechceme sa limitovať v dnešnej dobe na nejaké Slovensko alebo nejaké blízke okolie, chceme jednoducho tú službu poskytovať v podstate hocikomu. Nejde ani o to, že by sme chceli, aby toto celé napríklad niekde v Spojených štátoch nainštalované, ale možno taký praktickejší príklad je, že niekto z tej rodiny, napríklad tá dcéra, žije niekde v Los Angeles a aj ona chce mať ako keby rýchly prístup k tým samotným informáciám a práve cloud je niečo, nejaká platforma, ktorá toto celé umožňuje. Takže celé to ako keby backendové alebo to servisné riešenie je umiestnené v cloude a tým potom je ako keby 24/7, čiže neustále dostupné hoci kde z planéty. Ako sme už povedali, takou základnou vecou, teda ako interagovať s tou našou aplikáciou je pomocou tých webových aplikácií alebo mobilných aplikácií. Ešte taká jedna dôležitá vec, že samozrejme tá webová aplikácia je prispôsobená aj na použitie v mobile, čiže viete si ju používať aj v mobile. Prečo teda vyrábame aj mobilnú aplikáciu, aj webovú aplikáciu, len v rýchlosti. Niektoré použitia si vyžadujú väčšiu obrazovku, čiže je dobré ako keby mať ako keby to riešenie optimalizované na tú veľkú obrazovku. Na druhej strane zase mobilný telefón má napríklad kameru, vie s ním čiarové kódy, tak napríklad keď si kúpim nové zariadenie, tak si jednoducho viem načítať jeho čiarový kód a veľmi nejako jednoducho zaregistrovať do toho nášho riešenia. Čiže tam je zase ako keby vhodné túto funkcionalitu smerovať viac do tých mobilných zariadení. Získame nejaký väčší používateľský komfort. V rýchlosti ešte nejaké tie služby, ktoré vlastne k dispozícii teda máme. Čiže na to, aby to celé fungovalo, tak si musíme samozrejme vedieť ten priestor v tom riešení nejako popísať. Popisujeme ho nejakými takými troma základnými entitami, čiže musíme si tam ad jedna vedieť zaevidovať tie samotné osoby. To znamená, musím si tam zaevidovať tých svojich treba starých rodičov, tie svoje deti, dať si tam k nim nejaké základné nastavenia. Takisto musím popísať aj ten samotný priestor, čiže máme tam nejakú sekciu, ktorá popisuje, aké vlastne tie inštalácie ako keby spravujem, pretože, čo som nepovedal, ale samozrejme je to možné, že asi takýchto riešení kúpim viacero, jednu si nainštalujem domov, jednu si nainštalujem na chatu, ak mám to šťastie, mám chatu a tak ďalej. Čiže v podstate musím si spravovať aj takýto ekosystém. Ako sme už povedali, tie samotné priestory si chceme rozdeliť do nejakých oblastí, práve preto, aby sme vedeli napríklad definovať tie pravidlá, ktoré sme spomínali, že táto oblasť je teraz prístupná pre tohto používateľa a pre nejakého iného trebárs nie. A v poslednom rade samozrejme máme tam nejakú evidenciu tých samotných zariadení. To znamená, aby sme vedeli, kde ich máme, ako sú nastavené, každé z tých zariadení má nejaké špecifické parametre, ktoré treba pre správnu funkciu nastaviť. Takže keď už mám takýto ekosystém ako keby vyklikaný, potom kolega ukáže, ako to asi vyzerá, tak samozrejme môžem začať to riešenie používať. Čiže takým základným používateľským príkladom, že si pozerám tie samotné hodnoty. To znamená, že mám nejaký, voláme to dashboard, slovenské slova, neviem, či existuje nejaký prehľad, kde jednoducho vidím všetky tie svoje monitorované osoby, vidím tam tie ich metriky,
nielen také tie vitálne, ale napríklad aj technické typu nabitie batérie toho samotného zariadenia. A viem si ako keby robiť nejaký prehľad, či mám tam nejakú históriu. Ale ako som už spomínal, toto nie je taký prioritný use case, pretože to je možno nejaká zaujímavosť, keď chcem niekomu niečo ukázať alebo si niečo v danom momente skontrolovať. Ale dôležitejšia funkcionalita je práve tá funkcionalita tých výstrah. To znamená, viem si ako keby zadefinovať nejaké pravidlá. Napríklad zoberme si puls, čiže máme nejaké štandardy, ktoré hovoria, že ľudia majú v nejakom veku štandardný rozsah pulzu odtiaľ podtiaľ a jednoducho, keď mi klesne pod tú minimálnu hranicu alebo stupne na tú maximálnu hranicu, tak chcem dostať nejakú výstrahu o tom, že sa niečo deje, aby som vedel nejakým spôsobom reagovať. Čiže naše riešenie umožňuje definovať ako keby sadu týchto pravidiel. Dôležité, že samozrejme môžeme tie metriky aj kombinovať. Čiže môžeme si povedať, že ma to zaujíma iba vtedy, keď som treba znútri, alebo keď som vonku a robím teda asi nejakú aktivitu, že tam posílim, tak vtedy asi je prirodzené, že mi napríklad ten puls môže stupnúť. Takže je to veľmi sofistikovaný relatívne systém, ale zase dáva nám tú flexibilitu práve definovať aj takéto korelácie. No a poslednou, možno takou aj najdôležitejšou časťou je práve ten systém notifikácií, to znamená, aby sme naozaj to riešenie nemuseli stále mať niekde otvorené a stále sa do neho pozerať, tak jednoducho v každom takomto výnimočnom stave som ako používateľ potom notifikovaný, či už na tom mobilnom telefóne, alebo na tom webovom prehliadači. Čiže možno poznáte aj už napríklad Windows, asi to majú aj ostatné operačné systémy, aj keď zatvoríte prehliadač, tak vedia vám chodiť ako keby už aj do notebooku nejaké notifikácie, takže v podstate presne tento istý mechanizmus máme potom implementovaný. Čiže aj v notebooku vám vedia vyskakovať také tie sivé okienka typu, že máte si aktualizovaný nový systém, lebo je nová aktualizácia, tak medzi nimi bude aj, že nejaký váš rodinný príslušník má nejaký problém alebo vyžaduje nejakú asistenciu. Dobre, čiže toto asi len tak v rýchlosti, samozrejme potom si môžeme nejaké konkrétnejšie detaily prejsť v tej diskusii, takže odozdal by som slovo Marekovi z okolností tiež, ktorý vám povie viac o našej bižutérii. Dobrý deň, ďakujem Marek. Moje meno je Marek Galinský, takže nás si pletú ešte aj v našom vlastnom týme, lebo sa voláme veľmi podobne. Dobre, ja vám poviem niečo o tom hardveri, že kde to asi začalo a ako sme sa k tomu rozhodli pristupovať. Marek povedal, že tým úplne základným komponentom sú nejaké hodinky alebo náramok, ktorý chceme dať tomu človeku na ruku. A keď tento projekt začínal tie 2 roky dozadu, tak mali sme problém s tým, že síce štandardné nejaké smart náramky na trhu sú, alebo smart hodinky na trhu sú, ale teda neviem, že koľko z vás ich nosí a ako často ich nabíjate, ale štandardný problém, napríklad s mojimi Apple hodinkami bol, že ich nabíjam každý deň. Ja to akože, mne to ide na nervy a neviem si predstaviť, že nejaký senior, ktorého takýmto spôsobom chceme monitorovať alebo dávať na neho pozor, by mal každý večer dať hodinky nabíjať a tak ďalej, ale zároveň na tých hodinkách mám kopec funkcionality, ktoré tá osoba monitorovaná nepotrebuje. Takže povedali sme si, že vyvinieme si vlastný náramok, ktorý bude spĺňať presne tieto potreby. Ľubo už má jeden na ruke, takže budeme ho za chvíľočku monitorovať. Išli sme naozaj od základu vlastným návrhom, čiže to, čo vidíte, tu je momentálne nejaký prototyp, to znamená, že úzdro sa ešte bude trošičku zmenšovať a dizajnovo sa ešte môže trochu meniť. Každopádne ten náramok monitoruje srdcový tep, monitoruje saturáciu kyslíka, disponuje 3-osovým akcelerometrom, čiže chceme vedieť detekovať nejaké pády alebo nejaké náhle zmeny pohybu tej osoby. A najdôležitejšia vec pre nás bola tá, že teda naozaj sme potrebovali, aby tá osoba do toho nemohla nejak šahať, to znamená, že maximálne je tu nejaké tlačítko na privolanie pomoci, ale tá monitorovaná osoba ho nevie nejak nastavovať, konfigurovať, zmeniť jeho nastavenia, nevie ho v princípe ani vypnúť. A zároveň sme potrebovali dosiahnuť čo najväčšiu výdrž baterky. To znamená, že to riešenie tým, že sme si navrhli samý hardware, koho by zaujímalo, ako to vyzerá vnútri, tak leží tu potom jeden plošak, môžete si to pozrieť. Samotný hardware sme si vyvinuli sami, píšeme si na ňo sami náš firmware a to znamená, že podľa toho, ako si ho nakonfigurujeme, tak tú výdrž baterky môžeme mať až po nejakých 100 dní. Hej, čo už je akože pre nás tá zaujímavá vec, že už sa nemusím naozaj stresovať o to, že či sa ten náramok nevybil. A aj keď sa vybíja, tak sa nevybije za pár hodín. Čiže keď mi príde nejaká notifikácia, že mojej babke sa vybíja náramok, tak viem, že mám pár dní na to, aby som jeho prišiel nabiť, zatiaľ si s ňou dám kávu a náramok sa nabíja a fungujeme ďalej. Hej. Čiže toto bola taká nejaká kľúčová vec, pre ktorú sme sa pustili do návrhu vlastného hardvéru a ten hardvér tu máme a ukážeme si potom neskôr aj v praktickej ukážke, že ako to asi funguje.
Ale zároveň sme sa na to pozerali možno aj trošku v širšom obraze. Prvá vec je tá, že áno, ak chcem monitorovať srdcový tep, tak dnes musím dať tej osobe nejaký náramok, ešte chvíľu potrebujem nejaký kontaktný senzor. My si ale zase uvedomujeme, že ľudia v princípe nechcú byť ovešaní nejakým hardverom, nechcú nosiť na sebe nejaké zariadenia, budú mať možno tendenciu si ich dávať dole. A zároveň sme si vedomi toho, že ľudia aj majú nejaký svoj hardware. Niektorí ľudia majú už svoj nejaký smart náramok, svoje smart hodinky a tak ďalej. Takže naše riešenie sme technologicky prispôsobili na to, že vieme integrovať aj existujúce riešenia a vieme do toho pripájať aj nejaké náramky, ktoré sme si možno sami nevymysleli, ale vieme, že sú na trhu dostupné za pár eur a sú napríklad veľmi dobre vodotesné, alebo sú veľmi pohodlné na nosenie, alebo majú len nejaký minimalistický displej, kde tie osoby vidia nejaké základné informácie, ale nič viac. Druhý dôvod, prečo chceme tak trošičku, aby tá osoba mala nejaký hardware pri sebe, je práve tá lokalizácia, ktorú spomínal, lokácia po správnosti, ktorú spomínal Marek. A tu, keď sme sa bavili o tom, že ako zisťovať, že kde tá osoba je prítomná alebo nie je prítomná, tak sme si povedali, že základná taká nejaká premisa naša bude, že nesmieme tým osobám narúšať súkromie. Hej? Proste nemôžeme im dať do bytu kamery a mikrofóny, pričom to by bolo akože technologicky najjednoduchšie riešenie. Dám do každej izby kameru a viem, že čo sa s tým človekom deje, ale to proste nikto nechce. Nikto z nás by nechcel mať doma v každej izbe kameru a byť sledovaný akože non-stop svojou rodinou. Takže rozhodli sme sa, že naše riešenie nezasahuje do súkromia žiadnym obrazom a žiadnym zvukom, nemáme nikde žiadnu kameru, nemáme nikde žiaden mikrofón. A určovanie polohy riešime práve spôsobom, že v byte sú rozmiestnené nejaké príjimače, ako už Marek načrtol. A s tými príjimačmi sme si tiež povedali, že základná myšlienka je tá, že na inštalovanie takéhoto systému v byte nesmie byť žiadne vrtanie, montovanie, šrobovanie, nič takéto. Musí to byť naozaj tak, že prídete, zapojíte to, nakonfigurujete to z telefónu a keď sa rozhodnete, že to nechcete používať, tak to proste zase odmontujete a nikde akože neostane lišta po kabli a nič podobné. Takže ako príjimače používame takéto inteligentné zásuvky a zapichnete ju do zásuvky. Keďže sa môže stať, že v nejakých bytoch je málo zásuvok a nechceli sme ich trvale blokovať, keby tých príjimačov malo byť 3-4 v nejakom byte, tak tá zásuvka je stále priechodná a použiteľná. Ale to, čo toto zariadenie robí, je, že prijíma signál zo všetkej tej bižutérie, ako to pracovne voláme, ktorú máme k dispozícii. Posiela to pomocou Wi-Fi do toho cloudu, do tej aplikácie a vy tým pádom ako príbuzní alebo nejaké osoby, ktoré sa staráte o týchto blízkych, máte k dispozícii a nemuseli sme nič vrtať, nemuseli sme nič nikde skrývať po domietku a tak ďalej. A ďalšou vecou, ktorá je pre nás veľmi dôležitá, je tá, že áno, počítame s tým, že aj ten náramok si môže niekto dať dole, alebo ho nechcieť nosiť. A preto vychádzame z toho, že dnes ten trend sa uberá aj smerom, že sú tzv. Priestorové zariadenia, ktoré nie sú nositeľné. To znamená, že môžem chcieť mať niekde v kúpeľni nejaký infračervený senzor, ktorý detekuje, či tam je osoba, alebo tam nie je osoba. Do kúpeľne by som určite žiadnu kameru nikdy pochopiteľne nedal, takže tam musím mať niečo takéto, že vyslovene detekuje prítomnosť, ale nezasahuje do súkromia. Tak či tak počítame s tým, že môže byť potreba niekde v byte rozmiestniť nejaké núdzové tlačítka. To znamená, že ak niekto napríklad, spadne v sprche a potrebuje si privolať pomoc, tak máme tlačítko, ktoré je vodotesné, takže na neho môžete špliechať hadicou vodu a ono vydrží. Čiže je namontovateľné kdekoľvek v princípe v tom byte. A všetky tieto priestorové zariadenia, ktoré používame, sú tiež napájané z batériek a výdrž majú rádovo v mesiacoch. To znamená, že ak sa aj vybíjajú a treba ich dobiť, tak o tom viete minimálne akože veľa dní dopredu a žiadne z týchto zariadení tiež nemusíte k nemu ťahať kábel ani nič podobné. Čiže takýmto nejakým spôsobom sme vyriešili ten ekosystém v tej domácnosti, aby to naozaj bolo jednoduché na nainštalovanie bez potreby nejakej profesionálnej montáže a bez zásahu do súkromia a bez potreby nejakej dennej údržby a denného nabíjania čohokoľvek. No a s tým potom súvisí ten software, v ktorom môžete ako blízke osoby sledovať tých, o ktorých sa staráte. Niektorí, ak ste boli na prezentácii, ktorá bola rok dozadu na tej priebežnej konferencii v Lozorne, tak tam bola prezentovaná nejaká verzia softvéru, keďže my zbierame, ako bolo povedané, ten feedback od vás aj od kadejakých ďalších ľudí, tak vám tu dnes v praktickej ukážke o chvíľočku ukážeme novšiu verziu, kde sme teda zapracovali už veľa konkrétnych nejakých požiadaviek ľudí, ktorí sa starajú o svojich blízkych alebo sa tejto činnosti venujú profesionálne. Máme v podstate k dispozícii webovú aplikáciu, mobilnú aplikáciu pre iPhone, mobilnú aplikáciu pre Android
čiže čokoľvek, čo používate z tých bežných zariadení, na ktoré ste zvyknutí, tak to môžete používať. V podstate jediné zariadenia, ktoré potrebujete, sú tie, ktoré dávate do toho objektu tej osoby, o ktorú sa staráte. Vy si nemusíte kupovať žiadnu nejakú ďalšiu obrazovku alebo vysielačku, ako je to pri nejakých tých detských senzoroch a podobných veciach. Tam naozaj chceme, aby ste vy používali to, čo je vám prirodzené, čiže mobilnú apku vo vašom smartfóne alebo webový prehliadač v ľubovoľnom počítači. Myslím si, že to asi nemá zmysel tu teraz rozprávať o aplikácii, keďže si o chvíľočku prakticky ukážeme v praktickej ukážke. Takže toľko možno za to technické riešenie projektu. Môžeme sa potom kľudne baviť ešte neskôr v diskusii o nejakých ďalších podrobnostiach, lebo tých technológií okolo toho je veľa, ktoré do toho zakomponovávame a priebežne sledujeme najnovšie trendy, ktoré sú v oblasti rôznych takýchto senzorov a technológií, ktoré sa používajú na monitorovanie osôb. Takže je tam toho množstvo. Ja si myslím, že môžem odovzdať slovo Ľubovi, ktorý povie niečo o tom, aký dopad tohoto projektu očakávame, pozitívny, a ako vnímame nejakú udržateľnosť tohoto projektu a následne sa už potom plynule presunieme aj do nejakej živej ukážky systému. Ďakujem pekne. Ešte kým prejdeme k živej ukážke, rád by som povedal zopár takých, alebo zopakoval veci. My sme sa zaviazali, že cieľom tohto projektu má byť zvýšenie úrovne kvality života seniorov alebo osôb, na ktorých nám záleží. Čiže osoby, ktoré sú odkázané na starostlivosť alebo sú to ďalšie osoby. Samozrejme, že ten cieľ sa nedá naplniť za 1 rok alebo za trvanie projektu 22 mesiacov. Takže našou úlohou je neustále ho rozvíjať, doplňať, inovovať. Čiže tá udržateľnosť tohto ekosystému, ako my to nazývame, čiže je to hardwareová časť, softwarová časť a potom ten biznis a ostatné veci, cieľové skupiny minimálne rozširovať. Takže to je to, čo sa chceme naďalej tomu venovať a hlavne, keďže je financované aj z norských fondov, chceli by sme o tom dať vedieť do ďalších krajín. Ako povedal Tomáš, tých ľudí, ktorí sú odkazaní na pomoc minimálne seniorov v Európe je niekoľko desiatok miliónov a ďalších osob, ďalších 10 miliónov. Takže boli by sme rádi, keby sme touto technológiou a celkovo ekosystémom išli možno aj za hranice Slovenska. Možno to bude hneď, možno to bude neskôr, ale dôležité je nezaspať na Vavrínoch a koncom projektu Oversen to nekončí, čiže my budeme pracovať naďalej na ďalšom vývoji. Takže asi toľko k tým teóriám. Teraz by sme prešli asi to, čo je také najzaujímavejšie. Tí, čo ste boli v Ozorne, videli ste tú aplikáciu predošlú. Marek povedal, že po nejakom feedbacku sme sa museli zamyslieť a museli sme viac menej preorať, prekopať ten systém, ktorý sme mali na základe požiadaviek a spätnej väzby od reálnych používateľov. Tak potom vám ukážeme aj reálnu novú ukážku softvéru, ale ešte kým pristúpime klikateľným nejakým veciam, chcel by som vám namodelovať, aby sme mali reálnu alebo fiktívnu, ale ona je tá reálna rodina, o ktorej si budeme rozprávať, aby ste si vedeli predstaviť rodinu, kde všade kto koho vie monitorovať, vie vidieť vitálne funkcie, jeho pohyb, či je tam, kde má byť, alebo nie je tam náhodou, kde nemá byť, tie ostatné väzby. Takže ja pristúpim teraz, to môžete si všimnúť, máme rodinu, volajú sa Svilkovi. Nie náhoda, ale proste je tam nejaká paralela. Čiže máme starých rodičov Helenu a Vladislava, ktorí žijú v hornej nehnuteľnosti, je to nejaký väčší rodinný dom, viac podlažný, ale u nich je aj najmladší syn, ktorý je imobilný na vozíku, ale ináč samoobslužne, akurát potrebuje niekedy asistenciu, keď potrebuje po schodu alebo v nejakom inom priestore. Čiže sú seniori po 70-ke a najmladší brat, ale keď už hovoríme o súrodencoch, tak starí rodičia majú Natáliu, to je najstaršia, a syna Ľuboša. Ľuboš má 2 deti. Aby sme si povedali ešte, kto kde býva, kto koho vie cez našu aplikáciu vidieť, tak seniori, rodičia obsluhujú, respektíve 24/7 bývajú v nehnuteľnosti svoj dom.
My sme to nazvali ako byt, ale zároveň majú aj chatu, to čo Marek povedal, že oni môžu mať viacej nehnuteľností monitorované, čiže ich nehnuteľnosti, ich inštalácii budú ako keby zlatý histórii. Ľuboš má 2 maloleté deti a hlavne Miško je nezbedný, ten chodí tam, kde nemá. Sem tam rozbité nejaké koleno, takže chce mať pod dohľadom aj svoju domácnosť. Tu bude rodinný dom a Natália býva príklad Los Angeles, čiže chce na diaľku mať nejaký dohľad alebo prístup k tomu, že čo vôbec sa deje v tom ekosystéme s jej rodičmi. Čiže ona bude vidieť len svojich rodičov, prípadne Juraja na vozíku. Takže povedali sme si nejakú základnú takú štruktúru. Ukážme si nejaký ten starú verziu nášho informačného systému. Lebo aj to chceme demonštrovať, aký bol pokrok za ten ostatný rok. Hello Oversen, úvodná stránka, ja už mám prihlasovacie údaje, ja som klikol, použijem myšku, čiže idem sa prihlásiť, mám vytvorené konto. Čiže ten rozdiel, ako bolo predtým, ako je teraz, čiže mali sme nejaký ten dashboard, čiže základný prehľad. Tu sme mali nejaké základné vitálne funkcie, poloha, informácia o polohe, že či je doma, kedy prišiel, odišiel a tak ďalej, srdcový tep, pohyb, či je v kľude, saturácia a nejaké ďalšie upozornenia. Nechcem sa nejako zdržiavať, ale napríklad toto je jedna z tých vecí, ktorá prišli sme na to, že je to pekné, ale nie je to až tak dôležité, lebo nie sme lekári, aby sme teraz videli amplitúdy, ako pekne srdiečko bije. Dôležitejšie je, že by sme boli okamžite notifikovaní, keď sa niečo deje. Čiže pre nás, ja mám obvyklý srdcový tep okolo 80, dajme tomu v kľude, teraz určite aj 120, to si ukážeme za chvíľu, ale každý z nás je individuálny, čiže my to vieme nastaviť na každú osobu, že dôležitý údaj je, keď nám príde notifikácia o 30 stupňov napríklad hore alebo o 30 stupňov dole. Hej, tie hodnoty sa dajú nastaviť, čiže príliš zvýšený alebo až kritický tep, alebo práve naopak, že mohol odpadnúť, vtedy tep je nižší. Takže to sú také detailky, na ktoré sme prišli počas realizácie za ostatný rok. Takisto pohyb. Keď si pozrieme, myslím, tu je poloha, lokalizácia, bola nejaká gulička. Sú medzi nami, ktorí boli aj pozorne, demonstrovali sme, že pohyb, ako tá gulička sa pohybuje, to asi ani nechceme. My nechceme vedieť, že či je vpravo alebo vľavo. To v prvom momente nie sú ani také dôležité veci. Skôr sú dôležité veci, kde sa približne nachádza v ktorej oblasti. Či je to bytová časť, či je to poschodie, či je to pivnica, či je to špajza, o ktorej budem za chvíľu ukazovať. Alebo v nejakej zakázanej zóne, napríklad chlapec Miško, vieme, že na terase je veľká drenážna jama a stále ju preskakuje. Ale to si povieme. Takže to sú také veci, sme sa zamysleli. Vyvinuli sme na to úsilie, lebo vymýšľali sme algoritmy, ktoré budú nadstavbou aj projektu Oversen možno v tých ďalších a ďalších funkcionalitách, ale tie prvotné funkcionality, ktoré ideme na konci projektu Oversen prezentovať, práve sú úplne iné a podľa vašich potrieb tie najdôležitejšie. Čiže k našej aplikácii webovej sa viete dostať na Oversen.sk v sekcii hardware, software. Dole máme odkazy pre Android a mobilnú aplikáciu pre iOS a zároveň aj webové rozhranie, na ktoré ja už tu mám pripravené, že to kliknem. Úvodná stránka, čiže to je desktopová počítačová nejaká verzia. Ona je optimalizovaná aj pre mobilné zariadenie, čiže to isté, čo sa prihlasím tam, vidím teraz cez web browser, čiže ja aplikáciu nemusím mať ani nainštalovanú, ale idem cez web browser, najbežnejšie Google Chrome, Edge, Safari, Mozilla Firefox a tak ďalej. Čiže je to isté, ale viem si nainštalovať aj aplikáciu, ja ju tu mám spustenú. Tá aplikácia funguje trošku ináč, má trošku iné funkcie. Minimálne výhoda je aká, že prídu mi, keď mám zablokovaný, push notifikácie. To si tiež budeme demonstrovať. Teraz mi tu niečo bliklo, že asi mám vysoký tep. Áno, mám vysoký tep. Takže to prišla notifikácia a minimálne to, že zavibrovalo mi to. Keď vám príde nejaká správa alebo nejaký e-mail, viete si to už potom sami nastaviť vo svojom operačnom systéme alebo idete spať,
A to je napríklad jedna z takých výmožeností, že vy si máte systém DND, že v noci nechcete byť nočný režim a si nastavíte aplikáciu napríklad Oversen, ktorá v noci vás bude notifikovať. Lebo ináč by ste nepočuli a stratila by zmysel. Takže vám to zavibruje, vy si viete tam nastaviť semafor, že to bude blikať, vy si viete nastaviť nejaký klakson, lodný alebo z lokomotívy, že vás to fakt prebudí, sa niečo deje. Lebo v súčasnosti to funguje takto, že je nejaké tlačítko. A na druhej strane je buď dispečer, alebo je nejaký repračík pre toho opatrovateľa. A práve my to chceme všetko automatizovať cez túto aplikáciu, lebo čo? Toto je riešenie do vrecka. A zároveň, keď to mám prepojené na hodinky, mi príde tu notifikácia. Dobre, tak. Povedali sme, že dve osoby, Natália a Ľuboš, sú tí, ktorí chcú mať dohľad nad svojou rodinou. Ja ukážem v skrátke Natáliu, mal by som aj natiahnuté údaje, aby som to nezdržoval. Refresh stránky, to len teraz, lebo dlhšie som neklikal, už v pohode. Čiže to je nejaké pracovné prostredie. Natália Bartíková, ktorá nejaký fiktívny e-mail, čiže keď náhodou jej budete posielať alebo tomu Ľubošovi, tak sa vám vráti. Sú nejaké základné veci, vieme sa odhlasiť, vieme si zmeniť údaje a tak ďalej, ale poďme si povedať. Je nejaká hlavná stránka, kde máme tie výstrahy, zoznam zariadení, zoznam inštalácií a ostatné veci a máme niekde ľavé menu. To vieme, že to je, ako sme povedali, je to responsívne o design. Áno, tak sa mi to zobrazuje potom na mobile, keď si to otvorím. Takže, také najdôležitejšie, čo je, on nám vie, alebo má prístup k rodine svojich rodičov, čiže k tej domácnosti, ktorú oni spravujú alebo obsluhujú. Čiže my sme ich nazvali Slivkovci starší, potom budú Slivkovci mladší, čiže ona nevidí bratovú, tú skupinu, alebo komunitu. Pracovne budem o tom hovoriť, že je to workspace. Je tak anglický výraz workspace, alebo je to komunita, alebo niečo iné. My stále ešte hľadáme na nejaké tie názvy, čiže aj tí prví užívateľia nám dajú spätnú väzbu a povedia, že možno takto, tak my to vieme zapracovať. Takže ona vidí Natália teraz svojich rodičov a vidíme, že inštalácia, čiže ich domácnosť sa skladá z toho bytu a z tej chaty, z dvoch nehnuteľností. Čiže majú dve inštalácie, majú dve nejaké tie brány, ktoré komunikujú s cloudom a potom tie ostatné zariadenia, lebo máme nejaké nositeľné zariadenia a dedo Vlado raz je doma, on si nemusí dávať dole tú hodinku z ruky, prejde na tú chatu a už je tam monitorovaný. Čiže je tu niečo iné. Vidíme, že v byte sú nejaké tri osoby, Helena, Vladislav, Juraj, o ktorých sme hovorili. Sú tam oblasti, my si vieme ešte aj ten byt, alebo tú nehnuteľnosť rozbiť na drobné. Tiež pre túto ukážku sme demonstrovali, že toto je respektíve taká metráž dvojizbového bytu, možno trojizbového bytu. Takže máme tam v rohu jeden reálny prijímač, ktorý je napojený na ekosystém. A čiže toto demonstrujeme, že sme v bytovej časti. Áno, bytová časť. Na chodbe máme ďalší, ktorý je zapojený do ekosystému. Ten simuluje ako špajzu a potom máme taký jeden fiktívny, keďže tu hore už to nechceme, a to je ako po schode, to by sme museli letať po celom priestore. Čiže môžeme si tie časti rozbiť na drobné pomocou týchto príjimačov a my si ten pomenujeme, že to je bytová časť, to je konferenčná miestnosť a vpravo špajza. Hlavne tieto dve budeme demonstrovať. Potom máme zariadenia. Zariadenia môžu byť nositeľné, čiže osobné, ktoré máte niekde na tele, ale potom môžu byť aj priestorové. Chlapci to už ukazovali. Marek má na šnúrke to tlačidlo. Ja keď ho nalepím do kúpeľne, predstavte si, že tu bude kúpeľňa, lebo budem v byte starých rodičov a tí budú niekde nalepené mať, takže tu bude priestorové kúpeľňové tlačidlo. A to Marek bude demonstrovať Juraja, čiže Juraj imobilne si to dá na krk a bude demonstrovať, že bude sa s ním môcť pohybovať a tak ďalej. Ale to ešte chvíľočka môže sa pripraviť. Čiže to je ten rozdiel zariadenia. A potom máme nejaké informácie o viac menej aplikácii, licencií, o bráne a tak ďalej. No a chata zároveň tiež. Chata je menší objekt, tam je jedno, že či
ste dole alebo v blízkom okolí alebo hore. Čiže celá chata nie je rozbitá na drobné, ale môžeme to tiež urobiť. A máme potom sledovačky, prehľady Helena, Vladislav, Juraj, zariadenia, to sú nejako vyfiltrované, máme osobné, priestorové, potom môžu tu byť príjimače a tak ďalej, brány, nepriradené nejaké zariadenia. Čiže to je to, čo vidí teraz Natália. Ale poďme si pozrieť teraz. Odhlásime sa. Prihlásime sa na Ľuboša. Poďme si ukázať ten rozdiel. Čiže ja som ako užívateľ Ľuboš. Ja chcem vidieť starých rodičov, čiže rodičov, to sú starí Slivkovci, a potom sú moja rodina, hej, alebo rodina Ľuboša, kde vidíte, že starší je presne to isté, čo mala Natália, ale vidí tu svoju inštaláciu, tu už je nejaký Miško, syn, Livia, dcera, tiež sú monitorovaní. Tam je dôležité puls, saturáciu, tam nemeráme lokalizáciu, že kde je stav batérie, je veľmi dôležitý. Áno, sme dali nabíjať, vidíme, že progres tlačidiel je rovnaký. Vybíjania, denná, nočná oblasť, terasa, poschodie, hej, tam je toho trošku viacej. Nejaké zariadenia, príjimače, hej, čiže tieto 4 oblasti fungujú cez nejaké príjimače a potom zase nejaké licenčné informácie. Dobre, ale to teraz nechceme. Na začiatku by sme chceli ukázať a prejsť úplne na živú ukážku, takže ako sa držte palce. V ruke mám mobilný telefón, aby sme si tu ukázali, ako to všetko funguje. No samozrejme, rôzne pušky chodia z iných aplikácií, dcera v škole, treba zaplatiť poplatky a medzi tým sú aj oversend alerty. Hej? Čiže ja si ich vymažem teraz, aby sme išli do čistého prostredia. Mám aj aplikáciu, ale mám aj, som ako Ľuboš prihlásený. Sledujem teraz osoby Helenu, Vladislav a Juraj. Čiže základné vitálne funkcie. Krásne ja simulujem Helenu, tuším, nie? Čiže krásne mám 97, ja to môžem ukázať. A na ruke mám náš vyvinutý vlastný hardware, čiže z projektu Oversend. Vidíte saturáciu, puls. Ono sa to refreshuje raz za 5 sekúnd, my to vieme nastaviť raz za 10 sekúnd alebo podľa toho, lebo niekde, nie je dôležité, niekde je za minútu. Čím ten interval bude väčší, tým výdrž bude vyššia. My vieme to nastaviť aj na milisekundy, ale potom vám to vydrží 1 deň, 2 dní, tak ako všetky tie ostatné zariadenia, ale nie je to medicínske zariadenie, niekedy úplne stačí aj minúta, aj 30 sekúnd. A tá výdrž baterky, ako hovoril Marek, aj 100 dní. A to je ten rozdiel. Lebo predsa aj ja, pracujúci zanedbateľný človek, ale niekedy už aj pamäť mi vynecháva, ale aj tí starší ľudia zabúdajú si tabletky zobrať, nie je to ešte dať dole, nabiť a potom dať naspäť, odísť, a my nevieme, kedy odišli a čo sa s nimi deje. No, takže máme 3 osoby a na tých 3 osobách by sme vám chceli demonstrovať veci. Marek teraz bude dedo Vlado, Vladislav, na ruke má náramok, Juraj môže nechať tu zatiaľ. Budeme teraz ukazovať prechod a systém lokalizácie, lebo vitálne funkcie, zber metrik a tieto veci tu teraz vidíme, že to funguje. Vidíte, už mám 121. Lebo ideme do finále, ideme do živej ukážky a mám čo by som povedal, nadšenie, nielen vám to ukázať, ale v živom prenose aj nášmu pánovi konateľovi, takže sú tu tí najfundovanejší, obecenstvo. Pozrite sa, už to ide tam vysoko, takže ale Helena to má nastavené vyššie, hej, čiže ja zvládnem aj 180, keď náhodou niečo vyskočí, tak vieme asi prečo. Dobre, Vladislav, pozrite sa, má 100. Hej. Vladislav, tie hodinky, napríklad on saturáciu nepotrebuje, tak to nesledujeme, ale dôležité je to, ja to budem ukazovať tak, čiže teraz sa nachádza v bytovej časti, vidíme pravdepodobnosť, my hovoríme o pravdepodobnosti, lebo niekde v menšom priestore môžete mať aj viacero tých príjimačov a tie signály sa môžu prekrývať, my to vyhodnocujeme i matematicky, i intenzitou signálu a porovnávame tie intenzity. Čiže my zoraďujeme, keby sme mali viacero signálov dostupných podľa poradia, kde je väčšia pravdepodobnosť výskytu.
Teraz nebudeme demonštrovať SOS tlačítko, nebudeme demonštrovať vitálne funkcie, ale jednoducho chceme demonštrovať ja ako syn, že či otec dodržiava to, čo lekár mu povedal, to, čo mu babička hovorí a ja stále nechod do tej špajze vyjedať koláče, hej, alebo pivo schované. Takže deduško, ty choď, my o tom nevieme, že kde je deduško. Vy si všímajte, prosím, že sme teraz v bytovej časti, intenzita signálu, alebo tá pravdepodobnosť, hej, bude sa meniť. Všetky tieto veci v reálnom čase, ja si tu kliknem na Vladislava, je to presne to isté, už je nízka. To je to, že pracujeme s cloudom. Hej, že aké, vidíte, už sa prekryli dva signály, odišiel a má teplú frekvenciu, príliš, ešte mu už ide vykrádať koláče, tak mu vstúpol tep a vidíte, už je špajzi. A je zatvoril dvere, ten signál z tejto časti tam neprechádza, takže ja si kliknem, aha, je tu, tiež mi vyskočilo aj, my tu máme taký toastík, hej, vyskočil aj tu, hej, červený, viem to potom odkliknúť a tak ďalej. Dobre, ale nič sa nedieje, nič vážne. Poprosím ťa, Marek, poď ďalej, deduško. Fakt dobre sú. Hej, teraz signály sú tam zase. Všimnite si, čiže mám nejaké toustiky, ktoré vyskakujú, mám tam výkričník nejaký, že sa deje. Určite, keď pôjdem na prehľad, či už tu, alebo mám, že teplová frekvencia je príliš vysoká a tak ďalej. Ale máme to momentálne nastavené takto, pokiaľ nejde o vážne veci, hej, ktoré sa dajú vyriešiť. Napríklad, ak by to bolo opatrovateľský služba alebo niekto, kto má to za povinnosť, tak vieme doplniť, že sa tam napíše nejaká informácia, že bol to možno len chybný nejaký alert, alebo fakt treba niečo urobiť, tak sa tam napíše nejaká poznámka, a kedy sa to urobilo, a akým spôsobom sa to vymazalo a zrealizoval alebo odstránil tento problém. My to máme teraz pre demonstráciu úplne jednoducho, čiže vidíte, že už je to vybavené. Čiže označil som to za vybavenú vec. Takže keď si pozrieme ešte raz Vladislav je vo vnútri, môžeš dať dole náramok. Teraz si ukážeme princíp vitálnych funkcií Heleny a ukážeme si možno ešte ďalšie veci. Takže môžeme ísť cez osoby, lebo my sa vieme preklikať aj takto priamo, hej, že akýmkoľvek spôsobom, alebo cez prehľad Helena, takže mám 113+, čo si myslím, že celkom OK. Som v bytovej časti, ako vidíte. Tie vitálne funkcie fungujú, máme náš náramok, čiže babička Helenka je úplne že v poriadku, ale pamätáte, aké je to? Kúpeľové tlačidlo. Idem sa sprchovať, babička sa ide sprchovať. Hej. Nezobral si do sebou utierak. Prúsec, čo píše? Kto vidí niekto? Prosím o asistenciu. V oblasti bytová časť bolo stlačené kúpeľňové tlačidlo, prosím o asistenciu. Tieto tlačidlo napríklad majú viacej, majú jednoklik, trojklik, podržanie tlačidla, čiže my to vieme naprogramovať. V budúcnosti užívateľ si to bude vedieť nastaviť. Lebo pri niekoho jednoklik môže byť asistencia, pre niekoho jednoklik môže byť dones mi pivo, hej? Alebo môže byť, že neviem čo. Máte fantáziu, hej? Čiže ja som náhodou unikal, lebo dedo Vlado príde k babke, čo urobí, hej? Pomôže, samozrejme ten utierak je, alebo sa možno pridá. Hej. Takže odklikneme, Helenka už je označiť za vybavené, je v poriadku, ale môže nastať horší príklad. Hej. To, aby ste si nemysleli, že vymýšľam, teraz dám dvojklik. A v aplikácii, toto je cez web, a v aplikácii mi vyskočilo ako push notifikácia systémová, to isté, áno. Čiže ja mám aj, aby som vám to ukázal na jednom, ale som niekde, robím niečo, vrtám a ono mi to zavibruje, že niečo sa stalo.
Hej? Ale tie, či zavibrovať, zapípať, to už si viete v aplikácii nastavovať v systéme. Ja tu mám Android. Takže toto už je vážnejšia vec. Mohli sme čokoľvek naprogramovať, ale štandardne uvažujeme o tom, že ten dvojklik je taký. Trojkliky už vypíname a podržanie tlačidla takisto, lebo keď máš nejaký problém, asi klikáš koľko chceš. A ono to zaeviduje, že ten dvojklik a viac to berie ako dvojklik a dá sa to personalizovať, nastavovať. Čiže jednoklik asistencia, dvojklik je volanie o pomoc. Takže je to vybavené. Teraz asi kolega Marek sa zahrá na Juraja. To isté, ako vieme demonštrovať s tlačidlom priestorom, ktoré je nalepené. Môžeme si pozrieť Juraja. Prosím ťa, potrebuješ asistenciu, nie? Tak, to isté, hej. Tu mi píše osoba Juraj, hej, tam písalo, že v priestore kúpeľňa a tak ďalej, ale teraz osoba Juraj, lebo to tlačidlo je priradené osobe Juraj, vyžaduje asistenciu. OK, dajme tomu, že ja som niekde na hlavnej stránke, hej. Kliknem na Juraja, pozriem sa, kde sa nachádza, lebo tých oblastí môžem mať viac a toto je pre mňa, by som povedal, najdôležitejšia vec z celého systému alebo z tej funkcionality aj oproti existujúcim riešeniam na trhu. Nevoláme nejakého dispečera, nevoláme tretiu osobu susedu, voláme cez aplikáciu kohokoľvek, kto je na druhej strane. Môže to byť nejaký zamestnanec, môže to byť sused, môže to byť rodinný príslušník alebo aj člen konkrétne tej istej domácnosti. A viem si pozrieť, že kde je. Zbytočne do toho stíku by sme dávali, že osoba Juraj si vyžiada asistenciu tam a tam, lebo ten sa stav mohol zmeniť. On môže ešte len ísť ku schodisku a už stlačiť, hej? A medzi tým, keď ja si to pozriem, že je pri schodisku, aha, tak je to schodisko, ale môže tá lokalizácia, napríklad dajme tomu, ja to odkliknem, môže byť aj vážnejší problém, daj dvojklik, hej, čiže teraz spadol. Hej, osoba Juraj potrebuje pomoc, tak toto je najdôležitejšie, ja si kliknem a pozriem, kde sa nachádza, lebo on sa medzi tým mohol preplázdiť niekde bližšie do nejakého prístupnejšieho a viem, že je v bytovej časti, ak by to urobil. A môžeme to demonštrovať aj, aby ste videli, že je mimo. Hej, môžeme si pozrieť. Najprv, no už sa mení lokalizácia, vidíte, ešte je pravdepodobnosť najvyššia v bytovej a teraz sa to za chvíľu prehodí, až sa vypne. Tam je odovzdať tých 5-10 sekúnd, tu sme nastavili teraz 5 a uvidíme, ako je to. Čiže dajme tomu, že teraz som niekde takto, len bola ukážka, že to funguje. Tiež potrebujeme nejaký tento. Bol si preč, to sme videli, stlačil si? Tak poprosím ťa. Dobre, ale vidíme, lokalizácia funguje, ale teraz v kombinácii. A chceš paniku, či len? Aj paniku, aj paniku. Aplikácie. Počkaj teraz. Zasekol prípadne. Musíme pozrieť, či vôbec tam došiel, hej? Niekde si sa strátil. Ešte raz? Ešte raz. No, už je tam, hej, osoba Juraj potrebuje pomoc, idem, pozriem, lebo je to vážna vec, a špajza, utekam, pomoc. Vybavím, vrátim sa s ním, Marek, môžeš sa vrátiť? Hej, čiže už ide asi naspäť, hej, označím vybavená vec, aby to tam nesvietilo pre sestru Natáliu, lebo aj jej to zobrazovalo, keď bola prihlásená pod svojím účtom. Hej, ten istý stav.
jednoznačne, ako toto je demo, toto je ukážka, ako to môže fungovať. Viete si presadiť mnoho ďalších funkcionalít, ale na to potrebujeme čas aj ďalšie financie, aj spätnú väzbu od vás. Máme ešte jeden prípad. Ako som spomínal, Ľuboš má deti, Miško huncud neposledný, stále nejaká odrdinka a tak ďalšie, každý chlapec, my sme si to minimálne to krídlo prešli. Stane sa niečo. Som prihlásený teraz ako Slivkovci starší, pozrite sa. Hej, takisto aj v mobile prišiel mi alert, najnovší alert a zároveň tepová frekvencia osoby Miško je príliš vysoká, najnovšie. Hej, a toto je v aplikácii. Pána, čo sa zase deje? Väčšinou, keď som na služobke vtedy, ešte keď som s vami spolupracoval, vždy to bolo zlomená ruka, takmer odrezaný prst a tak ďalej. A vtedy, čo sa zdvihne tepová frekvencia. Najjednoduchšie, čo je, že či možno len niečo pozerá, alebo vážne sa niečo deje. Čiže áno, je to stav, že treba pozriem teraz, tak s veľkou pravdepodobnosťou fakt preskakoval tú javnú drenážu, lebo ešte to nie je dokončené a stále niečo sa stane. A teraz idem riešiť situáciu. Viem povedať, ja neviem, zavolať susede alebo sestre, že tam a tam choď pozrieť, aj keď on nebude dvíhať. Keď to budem mať zelené rozbité na ďalšie lokality, čiže tie oblasti, budem vidieť, či je mobilný, či ten signál, čiže on je na mieste, keď sa tá intenzita alebo tá pravdepodobnosť nemení. A toto sú tie veci, ktoré my chceme ponúknuť vám, aby ste ich využívali a spoločne, že by sme ich zlepšovali. A viete si predstaviť, či v domácnosti, či v zariadení, či v obchode, hoci kde sa to dá demonstrovať. Kombinácia vitálnych funkcií, lokalizácie a reálnych alertov alebo notifikácií hneď v mobile alebo na desktope. O tom je Oversen a o tom je ďalší ten vývoj do vývoj a tá výzva na spoluprácu s vami. Takže za Oversen tú prvú časť by som aj skončil živej ukážky. Po prestávke by sme si mohli ukázať ďalej a zodpovedať vaše otázky. Takže asi toľko. Ja teraz poprosím Tomáša, aby tú prvú časť teraz uzavrel. Díky, Ľubo. A ja už by som len chcel vlastne pri tejto príležitosti poďakovať Norskému kráľovstvu a ambasáde norskej, ktorá bola v Bratislave, už bohužiaľ nie, v časnosti ju zastupuje ambasáda vo Viedni. Chcel by som poďakovať výskumnej agentúre, ktorá vlastne ako riadiaci orgán tento projekt zastrešila. A v neposlednom rade a klobúk dole pred všetkými mojimi kolegami, ktorí sa podielali na vývoji tohto riešenia. A vlastne, čo sme spolu dokázali za tých 22 mesiacov, ste tu teraz videli. Nebolo to ľahké, tých prekážok tam bolo veľa. Konkrétne sa chcem poďakovať nášmu pánovi konateľovi, pánovi Chebeňovi, ako aj pán Chebeň aj majiteľ spoločnosti, konkrétne aj druhému majiteľovi, pani Šil, ktorý vlastne vyčlenili financie na spolufinancovanie tohto projektu, za čo im patrí veľká vďaka, aj za ich trpezlivosť. Chcel by som sa poďakovať tu mojim kolegom, ktorí vám tu dneska prednášali, aj neprednášali, hrali sa na Miška, konkrétne Marekovi a Marekovi, ktorí vlastne jednak sa podiali na vývoji architektúry, hardvéru, ako aj softvéru. Chcel by som sa poďakovať Ľubovi, odkedy prišiel Ľubo do projektu, ten projekt proste nabral rýchly spád a má, ako ste videli, nadar rečí a vie motivovať tých ľudí, takže Ľubo, veľká vďaka. Chcel by som sa poďakovať Erichovi, ktorý vlastne zastrešil všetkých chalanov, ktorí sa podiali na vývoji softvéru, ako vlastne ich vedúci a tiež proste urobili kus dobrej práce. Takže takto patrí Erich vďaka tebe aj všetkým chalanom. Chcel sa poďakovať ešte chalanom, ktorí nám pomáhali s vývojom hardvéru, to je Matej a Boba, ktorí tu dneska nesú. Takže im za to tiež patrí veľká vďaka, to čo je pred vami, oni na to majú najväčšiu zásluhu. Chcel by som sa poďakovať vlastne ľuďom, ktorí tu teraz nie sú, a to je Mirka a Marek, ktorí vlastne projektovo a projektový manažment tohto projektu, lebo čo vám povedať, není to easy, keď máte verejné financovanie a všetky tie pravidlá. Takže vďaka patrí aj im. Chcel by som sa poďakovať nášmu ekonomickému oddeleniu, Janka, Simonka, pani Kubišová, ktorí
ktoré vlastne všetky tieto financovania, každý jeden výdavok musí byť zaúčtovaný a proste je to veľmi komplikované, čiže za to im patrí tiež veľká vďaka. Čiže ešte raz klobúk dole, keď som tu niekoho nespomenul, všetci, čo ste pracovali na Oversene, veľká vďaka a klobúk dole. Teraz by som vás chcel pozvať na drobné pohostenie, ktoré je tamto za vami. Nech sa páči, ponúknite. Ďakujem.